Takže okrem videologu som sa rozhodol, že vám dať nejaké tréningové tipy, ktoré používam a overené, respektíve sú overené po svete. Jeden z tréningových typov, ktoré mne veľmi pomohli, je používanie takýchto zaťažových reťazí, hlavne pri maximal effort. To znamená v tréningoch, keď idem nejaké maxima. Pre mňa sú maxima 5, 3, 2 a 1. Jedničky hodím veľmi málo, kvôli tomu, že to dôležité CMS-ko a regenerácia je potom oveľa dlhšia. To väčšinou iba nejaké testovacie dni, kedy si skúšam svoje zlepšenie. Čo týka tej reťazy, reťaz vám pridáva záťaž a takým spôsobom, že v podstate ako sa dípete hore, tá reťaz vám pridáva nejakú záťaž. A v tej najsilnejšej polohe, v ktorej ste, napríklad pri DP, v tej hornej časti, máte najväčšiu záťaž pridom, to znamená, že sa vám mení váha na činke. Čo je podstatné pri používaní, a teraz dávať pozor, hlavne kvôli bezpečnosti, je, keď si dáte reťaz na os, za injekciu, a je podstatné, aby ste vždy mali kontakt do zemou, dobre, z toho druhého konca, aby nebol vo vzduchu, kvôli tomu, aby tá reťaz vám neplávala a nezranili ste sa vďaka tomu, že vám začne činka plávať na chrbte alebo v nejakom